Ahojte priatelia, vítajte v Kulináriu s Ľubošom a ja sa dnes budem zaoberať gorgonzolou, to je taliansky sier z Lombardie. Začal sa, alebo bol objavený niekedy po roku 800 v Lombardii a zistilo sa teda, že v niektorých pivniciach sa síry, ktoré tam boli odkladané, nakazili plesňami, konkrétne takou modrozelenou plesňou. Môžeme si aj pozrieť, ako sa to volá. Tá pleseň sa volá Penicillinum glaucum. No a o čo sa vlastne jedná? Tento sír zrel v tých pivniciach okolo 2, 3, 4 mesiacov, začal prerastať touto ušľachtilou plesňou a to vlastne menilo jeho chuť. Takže takto to vzniklo. Pričom teraz je to typický taliansky syr zo severnej oblasti, to je Lombardia. A teda niekedy zreje 1 až 2 mesiace, niekedy zreje 3 až 4 mesiace. Existujú nepikantné verzie a pikantné verzie, existujú také suchšie verzie a také viacej krémové verzie. Jedny sú viac prerastené, iné sú menej prerastené. Ako pri všetkom je mnoho alternatív, tak aj pri tomto syre, pri gorgonzole je mnoho alternatív. Na rozdiel od slovenskej nivy nejedná sa o taký suchší, rozsýpací, plesnivý syr, ako je niva, ale naopak je to taký krémový, trošku taký mazlavý syr, ktorý je skutočne výborný, hoc aj na kusku čerstvo opečeného chleba alebo niečom podobnom. Každopádne je vynikajúci do cestovín alebo na zapekanie s inými druhmi. Nie je tak slaný a intenzívny ako niva, má naopak jemnejšiu chuť. Môže byť cítiť rôznymi príchuťami, arómami, treba s vanilkou alebo podobnými tónmi, ktoré sa dajú v tom syre rozoznať, takže je výborný aj ako doplnok ku vínam na degustácie a podobne. Ten rok, kedy sa začal vyrábať v dedinke Gorgonzola. Áno, odtiaľ je presne ten rovnomenný názov. Tak zvyčajne sa teda vyrába obohatený o smotanu. A je to ten rok 879. Každopádne ja mám tieto syry veľmi rád a skutočne ich odporúčam. Je to taká chuť talianska. Niečo podobné ako keď máte grana padano alebo pecorino alebo parmezán alebo sušené paradajky. To sú všetko také veci, ktoré vám evokujú tú krajinu. No a takýto plesnivý syr s ušľachtilou plesňou je presne jedna z tých vecí, ktoré sú typické pre danú krajinu. Tak vyskúšajte, uvidíte. Ahoj.